Som architekt a som regionálnym zástupcom Slovenskej komory architektov. Predtým som bol 2 obdobia, teda 4 roky viceprezidentom Spolku architektov Slovenska. Dlho som bol šéfom klubu architektov a bol som činný medzi architektmi. Chcel by som deklarovať, že od začiatku sme architekti žijúci v meste chceli spolupracovať s mestom a ponúkali sme spôsob, ako diskutovať o veciach, ktoré sa v meste pripravujú. Musím povedať, že som bol veľmi sklamaný pri prvom období, keď nastúpil pán terajší primátor Králik, prišiel k nám do klubu architektov a povedal: dobre, som rád, že máme architektov v meste, ale viete čo, nám stačí pre mesto, keď máme útvar hlavného architekta, s ostatnými architektmi nepotrebujeme komunikovať. Napriek tomu všetkému sme sa pokúšali mnohokrát o stretnutia s kolegami architektami z útvaru hlavného architekta. Bohužiaľ, najprv musím povedať, že čo architekt, to je názor. To si musia osvojiť všetci. Ja sa snažím z prác druhých kolegov architektov predovšetkým vytiahnuť to, čo je dobré a snažím sa pochváliť prácu architekta. Nesnažím sa haniť. Ale stane sa, že pohľady vás, ľudí okolo nás, sú na architektúru rôzne. Bol by som však napriek tomu rád, keby ste si dali poradiť architektom, lebo architekti sú tí, ktorí vám môžu slúžiť. Teraz by som sa vrátil k tomu, čo sme videli dneska tu. Poviem pravdu, že áno, pán inžinier Vikola, ako zástupca mesta, mne ako regionálnemu zástupcovi komory poslal list, ktorý ma vyzval, aby sme prerokovali tieto nové návrhy, ktoré sme tu dnes videli na pôde komory architektov, respektíve Spolku architektov. To len pre vašu informáciu krátku malú, to sú 2 organizácie, ktoré ale navzájom spolu komunikujú, takže minulý týždeň v útorok sa v klube architektov v Bystrici uskutočnilo rokovanie, na ktorom sa zúčastnilo okolo 40 architektov, boli tam prítomní aj dnes protagonisti prác, ktoré boli dneska prezentované. A ja vám prečítam len záver. Teda musím povedať, že ja som sa toho stretnutia nemohol zúčastniť z osobných dôvodov, ale architekti, ktorí boli prítomní na tomto stretnutí, spravili zápis, z ktorého vám teraz prečítam záver. Z diskusie, ktorá bola, vyplynuli nasledovné závery. Banskobystrickí architekti, ale poznamenávam, len architekti, ktorí tam boli podpísaní, respektíve ktorí sa podpíšu ešte dodatočne pod toto prehlásenie. Banskobystrickí architekti odmietajú zámer výstavby v parku pod pamätníkom ako nezodpovedajúci potrebám občanov mesta. Vyzývajú predstaviteľov mesta, aby pri umiestňovaní nových investícií využívali potenciál architektonických súťaží na získanie najlepších riešení. A k tomu by som si ešte dovolil ja svoju osobnú poznámku. Spomínam si na obdobie, keď po 89. roku nastúpil ako primátor inžinier architekt Stanislav Míka. Ak sa nemýlim, v tom období bol z architektov v zastupiteľstve mesta pán architekt Kmeď, ktorý hovoril pred chvíľou predo mnou. Ja som bol ako zástupca Spolku architektov v komisii výstavby. Pamätám si, ako sme vehementne sa pokúšali požiadať a navrhnúť mestu, aby spravilo taký štatút, podľa ktorého sa každá výstavba, ktorá bude v objeme väčšia ako 5 miliónov korún, že sa musí riešiť súťažou. To, čo tu hovorili predo mnou kolegovia, Teplan, vlastne aj Kmeď, fakt je, že dobré návrhy, alebo najlepšie návrhy sa získavajú zo súťaží. Z toho, kde sa získa veľa návrhov architektov. Bolo aj pre mňa prekvapením, že dnes sme tu videli 2 návrhy z útvaru hlavného architekta a jeden návrh od kolegu Šovčíka a jeho ateliéru. Myslím si, že takýto zámer, aký tu je dnes prezentovaný do tohto veľkého priestoru a pritom je to zmena územného plánu, zmena veľkých zámerov v tomto priestore, by si bol býval vyžadoval súťaž. A ešte jeden môj osobný názor. Ja si
osobne teda, ešte poviem predtým, nie som rodák z Banskej Bystrice. Kedysi, v období okolo roku 90, keď niektorí ľudia uvažovali, že buď kandidátom na primátora, tak jeden kolega povedal, nie si Bystričan, ani sa o to nepokúšaj, zvolený nebudeš. Dobre, v poriadku. Ale podobáte sa celkom To nie je podstatné, ale chcel som povedať toľko, že napriek tomu, že nie som rodinný Bystričan, cítim sa byť Bystričanom, som tu už 34 rokov v Bystrici a takých ľudí, ako som ja, je tu určite veľmi mnoho. A tí ľudia sa cítia Bystričanmi napriek tomu, že nie sú rodení Bystričania. A teraz ešte ku konkrétnemu, alebo k tomu tým návrhom architektonickým a urbanistickým. Ja okrem námestia SMP, ktoré považujem za najväčšiu cennosť tohto mesta, myslím si, že to, čo bolo vytvorené v priestore pod pamätníkom a s pamätníkom, je hodné úcty a váženia a trošku aj pokory k tomu priestoru. A na tom si vážim najmä to, že vznikla krásna os s priehľadom na pamätník od námestia Slobody. Tento priehľad je nádhernou koncepciou a je vlastne v pozadí človek stále vidí pamätník. To je krásna os a krásny priehľad, ktorý, neviem, pri návrhu kolegu architekta Šovčíka bolo deklarované mnoho pohľadov z druhých smerov, ale tie objekty, ktoré sú nastavené priečne na os, myslím si, že veľmi potláčajú a vlastne znehodnocujú tento priehľad. Druhá vec je pamätník SMP napriek tomu, park pod pamätníkom SMP, napriek tomu, že je dosť zaťažený hlukom od štátnej cesty, myslím si, že má také kvality, že si nevyžaduje v priestore medzi Luxom a medzi vojenskou správou ako objektom, ktorý je na ľavej strane v pohľade na pamätník, žiadnu zástavbu s tým, že priehľady na pamätník sú tak typické a dôležité aj z cesty pre prichádzajúcich hostí, pre prichádzajúcich návštevníkov do Banskej Bystrice, že sú jedným z význačných znakov, tak ako hovoril asi pred tromi predrečníkmi predo mnou teda jeden z rečníkov. No, takže ja aspoň toto posledné bolo moje osobné vyznanie. Ďakujem vám.